A dobre sedím, nemusím sa dávať nejako bokom, hej, všetko je dobre. Priatelia, tak vítajte v tejto krásnej relácii, kde budeme teraz triediť politikov ako odpad a budeme ich separovať, pretože moderní a progresívni. A ľúbia sa mi, chala, nejaké kategórie ste tu dali. Strašne sa mi páči spisovateľ, spisovateľka. Čo spisovateľka? What? Ako meme dobrý, radšej drž balónik, okej, okay, neviem sa k tomu vyjadriť, nie som výborne. NPC, to je, čo je navyše v hre, že môže zrážať autom a tak, hej, na GTAčku. Yes, yes, yes. Non-player. Cicina. Yes, yes, yes. Kupujem one-way ticket. To je ako, že pri tomto politiku mám pocit, že chcem ísť preč. Môžem začať prvým, jo? Takže máme tu Andreja Danka, priatelia. Andrej Danko, toho zaradím sem, spisovateľ. Spisovateľ Slovenska, pretože to je veľmi ťažká téma. To bude tak na takú dizertačku. Ľudia otupejú. Ríško Sulík, áno, asi by patril, že radšej drž balónik. Johnny Cash by nebol v parlamente. Ríško, drž balónik a čakaj. Ale myslím si, že odtedy sa posunul na meme. Pozdravujem varecháčky a varecháčov. No a teraz ideme robiť ňoky trikolore. Potom tu máme Uhrika. Pretože nie som historik. Uhrik je taký ten NPC, že toho, akože keď ho zrazíš, nevadí, nájdeš takých ďalších v tej hre. Takže to je úplne v pohode. Ďuriš Nikolsonová. Tá ešte, tá už nie je, či je? Či ako to skončilo s tým jej jablkom? Tá by mohla držať balónik. Držím. Tá by mohla držať balónik. Tá už ani na to nemá. Jožo Pročko, jemu kupujem one-way ticket, ale jemu. Nie, že kvôli jemu kupujem one-way ticket, nech ide preč. A pekne vedľa sedadlo v Rainery bude mať aj takto z Romanov Tavar. A nezabúdajte, čo hovoríme my, matičiari. Hnusota je len tak lenivieť a hlivieť a to ste vy. Takto budú pekne vedľa seba Romana. Zuzka Čaputová. No čo na ňu? Zuzka, máš na to. Aj keď viem, že si sa rozhodla, pani prezidentka, viem, že ste sa rozhodli, že nebudete kandidovať, ale máte na to. Veru nie. Majko Kotleba, taký ako Uhriček. Kľudne môže byť, môže hrať takých tých spoluväzňov niekde v tých hrách. Potom je tu Béla Bugár. Semmit nem hagyunk a véletlenre. Koalíción kívül tárgyaltunk az ellenzékkel is természetesen. Tomu dáme, neviem sa k nemu vyjadriť, nie som Maďar. Ezbek. Dáme ho pekne vedľa so Slotom. Nech sa porozprávajú, veď oni toľké roky tam boli a teraz nevedel k sebe nájsť ten prienik. Nevedeli sa vyjadriť jeden k druhému, tak teraz budú pekne takto spolu v jednej kolónke. My pôjdeme do tanko! Remišovi by som dal aj balónik, ale ako poznám, posere aj to a balónik by ušiel. Jej by uletel aj balónik, ktorý není naplnený heliom. Pani Remišová, ako si podľa vás budeme pamätať túto vládu? Dobre. Ako meme dobrý? Majerský. Majerského dáme, že mu kupujem tiež one-way ticket, ale do Polska nech ide. Tam sú LGBTI pre Poliakov tiež ako pliaga, takže kľudne nech tam ide za nimi. Sú to pliagy, ktoré jednoducho ničia krajinu, ktorúkoľvek. Excuse me? Milan Rastislav Štefánik, tomu kupujem tiež one-way ticket, ale tentokrát do lietadla, ktoré sa nezrúti. Milan Rastislav Štefánik zohral významnú úlohu pri vzniku československých légií. Vďaka tomu, že vedel efektívne mobilizovať svoje kontakty, sa významne zaslúžil o vznik samostatného štátu Čechov a Slovákov. Klobúčik dole, ten čo mal on. Potom tu máme Šustera. Šuster ináč, on ešte žije, nie? Či? Áno, vítajte. Dobré ráno. Medzi nami. To ten vedľa neho už nežije. Šuster môže byť jeho dáme ako spisovateľa tiež. K Dankovi. Tam by nejaké memoáre by mohol napísať. Toto je predpokladám, ak si dobre pamätám, pán Kováč, prvý slovenský prezident. Ja sa považujem za druhého prezidenta. Má na to, aj keď už teda nežije, ale má na to. Dáme ho vedľa prezidentky. Teraz je tu Tiso. Povediem štát tak, aby sa v ňom uplatňoval duch kresťanskej lásky a spravodlivosti. Tak mi pán Boh pomáha. Teraz je tu Tiso a toho dáme pekne k NPC, nech si tam pekne traja hajlujú a ešte tak vyzývaj, akože dobrú fotku ste vybrali. Neviem, či sa vlastne dala vybrať iná fotka, kde by nehajloval. Ani nie. Ale v pohode. No a potom je taký Jakubec. Jakubec ináč toho radíme do politiky, hej? Orave dobre, na Orave strávo. Dobre, tak Jakubca dáme, že vedľa Nikolsonovej, ale tomu by som ešte inú kategóriu vytvoril, že radšej drž píp, ale kľudne môže byť aj balónik. Priatelia, viete si predstaviť, že by ste za deň mohli zjesť iba 10 gramov mesa, teda menej, ako jeden plátok šunky? Mazurek je taký, on stále straší.
stále niečím straší. Kedysi to bolo na začiatku covidu, neviem, či si pamätáte, oxidom uhličitým strašil, lebo že ho nechce dávať do plus, nebude si dávať rúško. Podľa mňa nevedel ani, čo to CO2 znamená. Ešte pred covidom si myslel, že to je nejaký výhodný paušal vo tu. Ale on, a vieš, a teraz momentálne straší novým účesom. Dáme ho k NPC. Ja som zatiaľ vytvoril strany. NPC sú vlastne fašisti, to je super. Boris Kolár. Milý Andrej Danko. Prestaň piť. Boris Kolár, spisovateľ, určite spisovateľ. To je človek, ktorý bude písať. Ja sa teším na jeho memoáre. To bude žiť tisíce strán. Nenávidím horory a nenávidím drámy. Lebo ja mám celý život jeden horor. Už len o tom, ako plodil deti. Ináč toto, čo to je tie emotikónovi? Ja to môžem stlačiť? Aha. Dobre, stlačil som hovno Borisa Kolára. Potom tu máme Šimečku. No, Šimečka. Kým sa progresívny Mišo rozhodne, či je dnes chlapec, dievča alebo vrtuľník. Dobrý ako meme. Toho môžeme dať, lebo on má taký výraz, keď sa pozriete. Keď sa na ne pozriete, tak on má taký výraz, že nevieš, že či ti niečo predáva, či niečo chce kúpiť. On je taký akože všeobecný na to memečko. Aj ste vybrali takú fotku, aj Sulík sa hodí na to memečko, Remišova tiež, Remišova vlastne každá fotka je memečko. Záborská, one way ticket je kupujem do minulosti, to je jednoznačné. Dobrodružstvo manželstva zažívam už takmer 50 rokov. Krajniak, to je tiež človek zo 17. storočia, ale neviem sa k nemu vyjadriť, nie som historik. A ten si tam pekne pokecá s tamtými ľuďmi. Mečiar, to isté, one way ticket do minulosti, pekne so Záborskou. Radičová. Radičová má na to. Aby bola ešte zase politika, ale nechce, no. Suja. Pán Suja, máte slovo. Asi budeme pokračovať v tom nastavenom trende. Suja bude NPC. One way ticket je málo opálený, tak mu dávam one way ticket niekde na Kanárske, lebo potrebuje sa ešte opáliť, je september, dovolím ešte času dosť. Blaha bude spisovateľ. Však už vlastne je, už napísal o Leninovi, aj keď sa za to nepriznal. Má tie svoje statusy, všakže statusy má. Potom je tu Kaliňák. Vy ste niekedy vyskúšali drogy? Nie. Kaliňák má na to, proste on odišiel, povedal, že končí a že bude sa venovať iba predaju zbraní, ale on má na to, aby opäť išiel do tej politiky, aby bol zase minister vnútra a opäť bude obchodovať so štátom, unášať Vietnamcov, však je ich tu dosť, takže môže unášať. Už sa stali oficiálnou menšinou, takže joj, celú menšinu môže uniesť, to sa mi páči. Čau lidi, vítam vás na Čapím hnízde. Babiš, one way ticket, ak sem prišiel na chvíľku, nech ide naspäť do Česka, oni si ho tam nechajú. Sorry, ako? Harabin. NPC. Není náš NPC vlastne, že na piču? Dostaneme sa. Plavčan. Ďakujem za vaše otázky. Ďakujem veľmi pekne za vaše otázky. Ten bude spisovateľ a bude sa to volať Ďakujem za vaše otázky. Ďakujem. Zurinda, kúpujem one way ticket naspäť do minulosti. To je akože prísť s veľkým comebackom a mať 1,2%. Tak prvýkrát som v kúte. Neviem to veľmi vymodelovať, namodelovať, možno aj preto, že nepremýšľam. Fico má ten ráno beháva, každé ráno žmýka trička, ten ide jak ďas. Ja milujem Fica. To, áno, ten Skaliňák, to zase bude duo. To je jak návrat, keď čakáš roky a potom zrazu kontrafakt ohlási, že idú robiť album, tak to je normálne to duo, na ktoré sa tešíš už len z tej nostalgie. Flow, ja som budúcnosti, ide s ňou, poletí so mnou, si zavel. Toto je oný Gašparovič. Gašparovičovi by som dal že samostatnú kategóriu, ale spisovateľ. Ježiš, to bude tiež. On keby urobil nejaký kombo s Dankom. Dobre, ešte analfabet. To bude ďalšia maturitná téma. Počkaj, áno, ja ho takto presuniem k Dankovi. Takto, nech sú tam spolu. Tento týpek vyzerá ako Kainek. Neviem sa k nemu vyjadriť, nie som historik. Niečo mi tá tvár hovorí, ale vôbec neviem, kto to je. Kto to je? Kde je Slovensko? Joško Kláni, a ktorý sa zatkne Kláni k Rusku. Teraz keď on môže vždy nosiť takú trapnú baretku nejakú, alebo nejaký riť Putina na hlave, alebo čokoľvek. Kiska má na to, akože má slabé srdce, ale verím, že to dá. Akože vedľa Fica hneď, to sú dva kardiáci, že kto skôr to dá, to som zvedavý. Peťo Pellegrini. Yes, it is. Peťo Pellegrini, drž balónik. To bude taký Ficov drž balónik. A Matovič. Matovič samozrejme na to má. Matovič je človek, ktorý má na to, aby posral akýkoľvek systém, aby sa rozhádal s kýmkoľvek, aby čokoľvek posral. To je, Matovič dokáže všetko. Prečo ma vie? Nora Mojsejová, spisovateľka. Toľko kokotských rečí, čo tam bolo povedaných, tak to som nezažila za 53 rokov, možno čo ja žijem. Samozrejme, že Nora Mojsejová to je, že čo slovo, to klenot.
Dora Mojsejová bude kombo, s kým by sme dali? Borisom Kolárom. S Borisom Kolárom a že či sa Boris Kolár pokúsi oplodniť Noru Mojsejovú. Prestaň piť. Dobre, tak myslím si, že sme to rozdelili dobre. Aj som pomiešal kategórie. Akurát tí zelení sú dobre, tak tam som dal Kláňho. Tí sú takí jednofarební. Dobre, pekne, páčilo sa mi to. Kľudne niekedy môžeme spraviť pokračovanie. Po voľbách môžeme spraviť, keď sa tam objavia nejaké nové tváre. Takže priatelia, na zdravie, niekto po voľbách dopadne akokoľvek.